Daj na natáčanie. To ja nevzdám. Herliansky gejzír je národná prírodná pamiatka. Bol navrtaný v roku 1870, vtedy sa vlastne začalo s vrtaním. Vlastne od tej doby eruktuje nepretržite. Ani počas vojny, ani počas toho, keď tu boli tie budovy všetky zničené, tak ani vtedy ako on neprestal eruptovať. A pravdepodobne neprestane, keď nebude nejak násilne ukončená tá jeho činnosť, tak bude stále, aj keď možno s menšou intenzitou, v dlhších intervaloch, ale určite bude. Dobre.